vám pekné poludne, vítam vás na mimoriadnej tlačovej konferencii futbalového klubu FC Nitra. Dovolte, aby som vás privítal, dámy, vážení páni, dovolte, aby som privítal a predstavil pána Jozefa Dvonča, primátora mesta Nitry. Dobrý deň. Pána Štefana Štefeka, viceprimátora, alebo zástupcu primátora mesta Nitry a člena predstavenstva FC Nitra akciová spoločnosť, pána Jozefa Petrániho, generálneho manažéra FC Nitra akciová spoločnosť a člena predstavenstva FC Nitra akciová spoločnosť a Michala Hipa, od včera hlavného trénera a mužstva FC Nitra. Odozdávam slovo. Ďakujem pekne. Dovoľte aj mne zažiť všetkým pekný dobrý deň, sme dámy, vážení páni, vážení zástupcovia médií. Dovoľte mi, aby som vás oboznámil so zmenami, respektíve novinkami v našom klube FC Nitra. Tak ako povedal pán kolega Hurta, včerajším dňom sa trénerom A mužstva a zároveň hlavným trénerom FC Nitra stal Michal Hip. Ja Michalovi v mene členov predstavenstva a verím, že aj mene vás všetkých želám veľa zdaru jemu a jeho tímu v jeho náročnej práci. Rovnako vám chcem oznámiť, že sme sa dohodli na ukončení spolupráce so športovým riaditeľom klubu Ivanom Ondruškom. Z tohto miesta chcem Ivanovi poďakovať za všetku prácu, ktorú urobil počas jeho pôsobenia v klube, v prospech klubu. Ďakujem. Rovnako chcem dodať, že rokujeme s novými akcionármi, ale tak sa hovorí, že pokiaľ nie je dohodnuté všetko, nie je dohodnuté nič, tak myslím si, že k tomu sa asi vyjadríme v najbližších dňoch. Ďakujem. Ale tiež by som si dovolil vás srdečne pozdraviť. Ja by som možno na úvod povedal toľko, že tá situácia dlhodobo bola taká kolísavá a snažili sme sa robiť všetko, čo sa dalo a myslím si, že všetci, ktorí boli pri futbale, či to bolo predstavenstvo doterajšie v zložení teda Jožko Petráni, Ivan Ondruška a pán Štefek, ale všetci ostatní, ktorí mohli do toho niečo povedať a snažili sme sa teda aj predchádzajúcu sezónu nejakým spôsobom ligu zachrániť pre Nitru, tento rok sa to nepodarilo. Chcem povedať, že nepovažujeme to za nejakú veľkú tragédiu. Možná, že to je proces, ktorý nám pomôže znova naštartovať Nitre slušný fotbal a ten vzorec náš, ktorý sme si nejakým spôsobom povedali, je kvalitný domáci trenér, dobrý realizačný tím a aby maximum mužstva tvorili vlastní odchovanci. To je myslím si to, čím je Nitra typická. Ja k tej športovej stránke sa nechcem nejako vyjadrovať. Dohodli sme sa všetci, že nejdeme uponáhľať nič, že máme čas, že jednoducho potrebujeme sa aj stabilizovať ekonomicky, ale takisto potrebujeme stabilizovať aj káder. To znamená, keď to bude trvať 2 roky, 3 roky, myslím si, že nikto nám hlavy nezotne. Prvorady je štadión a divák a my chceme dostať možno aj cez tú nižšiu súťaž viacej divákov do hľadiska ako to bolo v prvej lige. Druhú vec, čo chcem povedať, a asi sa to žiada povedať na tejto pôde, je postoj mesta. My dlhodobo podporujeme šport, nakoniec stretávame sa všade. Vy dobre viete, že problémy pred 3 alebo 4 roky podobné boli v hokeji. Sme boli úplne na dne a hrozila baráž. Dnes ten hokej je vysačkou určitej kvality na Slovensku a chceme v tom pokračovať aj tento rok. A možná, že toto je cesta aj pre futbal, aby sme sa vydali týmto smerom a snažili sa postupne teda vybudovať aj kvalitný tím, aj pritiahnuť teda divákov. Mesto, a to máme teda dohodnuté aj so súčasnými poslancami, sa absolútne nedištancuje od žiadneho zo športov a snažíme sa v maximálne možnej miere podporiť veci, to znamená aj podporiť rokovanie s možným investorom, ktorý by mohol do klubu prísť a ja chcem len potvrdiť slova, že možná je to otázka jedného, dvoch dní, kedy dojde k podpisu tej dohody a tie podmienky sú, dá sa povedať, na to, čo potrebujeme, celkom zaujímavé. A takisto všetky prostriedky, to znamená všetko, čo sme doteraz dávali do futbalového klubu, aj čo sme nejakým spôsobom mohli ovplyvniť, čo sa týkalo sponzorov, tak budeme pokračovať.
To znamená, že keď príde aj sponzor do klubu, predstava je asi taká, že by sme my uzavreli dohodu, nevstupovali by sme ako akcionári, mesto by nevstupovalo ako akcionár do FC Nitra, ale uzavreli by sme dohodu o spolupráci s tým akcionárom, aby on mal tiež určité istoty, čo sa týka štadióna, čo sa týka podpory mesta. Čiže toto môžem verejne vyhlásiť a urobím všetko preto, aby jednak toto zastupiteľstvo, ktoré je do novembra, ale aj to nasledujúce, ktoré bude po voľbách, toto vedelo nejakým spôsobom v rozpočte mesta garantovať. Z mojej strany asi toľko. Ja by som chcel zaželať teda Michalovi Hipovi, pretože my sme dlhšie rokovali spolu. Chcem mu zaželať teda, aby si vybral dobrých ľudí okolo seba do realizačného tímu, aby nám zostalo čo najviac hráčov, ktorí sú tu v meste Nitra, prípadne aby sme talenty z okolia vedeli do Nitry dostať, vychovať ich a možno tam je základ budúceho fotbalu v našom meste. Ja verím, že také roztrasené obdobie, ako bolo možno za tie posledné 2 roky, už nebude. S tým, že je logické, a to musím možno na záver povedať, že dnes ešte fotbal majú v rukách akcionári klubu, čiže sú to normálni akcionári, ktorí vidíte aj vzadu na reklamách. Celý čas v podstate figurovali aj na fotbalovom štadióne ako akcionári, ale už sa nepodielali takou veľkou mierou finančnou na chode klubu, čo samozrejme bolo v klube cítiť. To znamená, že pokiaľ uvoľnia tie akcie pre iného investora, ktorý je ochotný do toho dať nejaké peniaze a my budeme tí dobrí sprostredkovateľia tohto obchodu, tak si myslím, že ten nitranský fotbal bude mať šancu napredovať a bude aj dostatočne finančne zabezpečený. Všetko. Ďakujem pánovi primátorovi. Môžeme presunúť. Môžem ešte otázku? Tak asi meno ministra nepoviete, ale môžete povedať, že čo bude on garantovať pre klub a naopak? Poviem úplne otvorene, že my sa zúčastňujeme tých rokovaní, ale je to otázka viac menej akcionárov súčasných, ktorí sú v klube, ktorí majú jedného zástupcu, ktorý rokuje s týmto investorom. Zatiaľ sme dohodnutí na tom, že by zagarantovali určitú sumu. Ťažko to hovoriť, pretože pokiaľ by bola Corgon Liga alebo teraz Fortuna Liga, tak by tá suma bola dvojnásobne vyššia, ale vedia zagarantovať istú sumu, ktorá je zaujímavá pre klub, stabilizujúca pre klub. No a sú tam potom niektoré ďalšie podmienky, ktoré súvisia s prestavbou štadiónu. Čiže vedia sa aj na tom podieľať. Samozrejme, otázka výšky tej podpory bude záležiť od toho, do akej miery ich do klubu. V podstate mienime pustiť, či to bude názov, ja neviem, štadióna, alebo pôjdu do názvu klubu. Toto si všetko musíme ešte vyjasniť. Tých podmienok je tam asi 8 alebo 10, o ktorých sa momentálne bavíme. Robí to jedna právnická kancelária. V Bratislave sú v kontakte s právnikmi FC. A ja si myslím, že tá dohoda je na spadnutie, takže aj včera sme potvrdili niektoré veci, ktoré žiadali oni od nás. Rokujeme, pomáhame aj my im na Slovensku, aby jednoducho sa etablovali, čiže verím tomu, že to dopadne dobre. Je to zahraničný investor? Zahraničný investor. Ešte sú otázky na pána primátora k tejto téme? Pokiaľ nie, tak nech sa páči. Pán Michal Hričko, presuneme mikrofóny. Pekné a príjemné odpoludne. Ja začnem asi tak netradične. Asi každý by ste mi chceli položiť tú otázku, že prečo vlastne som tu. Ja si myslím, že to v tej prvej časti toho monologu vystihol pán primátor. Je to, že som dostal garancie ohľadne istoty a stabilizácie klubu. Oslovila ma aj tá myšlienka, že robiť prevažne s vlastnými odchovancami, s hráčmi, ktorí absolvovali Nitrančkú akadémiu, respektíve prešli mládežníckymi kategóriami. S tým nechcem samozrejme povedať, že časom a pravdepodobne aj v blízkej budúcnosti, že doplníme ten kádr nejakým jedným, dvom hráčmi, ale cieľavedome a vedome, aby to bolo. Nejdem ďalšou takým pozitívom pre mňa v tomto rozhodovaní bolo, že nejdem do neznámeho prostredia. Viete, že v Nitre som vstúpil do vrcholového futbalu ako hráč a ako tréner.
bývam tu dlhé roky, tu som sa narodil a tak ďalej, to by som mohol rozprávať okolo tohto. Dá sa povedať, že 90% tých hráčov poznám. Môžem vám povedať, že za posledné obdobie, nebudem hovoriť rok, dva, tri, ale videl som skoro, alebo prevažnú väčšinu zápasov A mužstva, B mužstva, 19-ky, aj mládežnických kolektívov, čiže to je taká tá výhoda moja, hovorím, to ma oslovilo. Je tu roboty samozrejme na kostole. V prvom rade, ako som sa včera prvýkrát dostal k mužstvu do kabíny, kde sme mali prvú tréningovú jednotku, hneď počas včerajšieho dňa som oslovil, obvolal tých hráčov, ktorí sú u nás alebo z nášho klubu FC Nitra na hosťovaní. Môžem vám povedať, že prevažná väčšina sa vyjadrila k tomuto pozitívne, niektorí dokonca už aj dneska za nás hrali. Nikomu nič som povedal, nesľubujem z mojej pozície ako hlavného trénera, nič nesľubujem, nikomu chcem vidieť tých hráčov, ja som im na rovinu povedal, chcel by som ich vidieť jeden, dva zápasy, respektíve nejakom cirka, nejakom bloku 10-dňovom, ako sa správajú, ako sú v kolektíve, ako sa javia na ihrisku v tréningovom procese. A potom som povedal, že ja a s predstavenstvom vedenia my sme si sadli a mi sa to nejako dotiahlo. S tým, že akú úroveň tá druhá liga bude mať, sám som zvedavý, ideme do niečoho nového. Je to prakticky dve druhé ligy, sú tri, respektíve štyri Bčka, ktoré nemôžu postúpiť. Bude to mať svoje špecifika. Uvidíme. Budem sa to snažiť stabilizovať. Nesľubujem nič, nie som čarodejník. Jedine, čo som hráčom povedal, že im sľubujem, môžem zaručiť kvalitný tréningový proces. Máme, že kto bude členom realizačného tímu? Členom realizačného tímu prakticky ponechávam Staronové, akurát prvým asistentom bude Peťo Hnilica. Trénerom brankárov ostane Igor Mesároš, Igor Demo ostáva ďalej vedúci mužstva, takisto masér, takisto lekárska otázka. Rozhoduje sa ešte, akú úlohu bude mať Jožko Pavlík, ale chcel by som, aby bol v štruktúrach klubu. Samozrejme záleží na jeho vyjadrení, na jeho postoji. Nakoniec s týmato hráčmi, ja som hrával s týmato ľuďma, ja sa poznám dlho, nevidím, nemám ani dôvod, prečo to meniť. Možná, že časom uvidím, ako bude okolo tohto. Je to moje právo moci. Ďalšia otázka, nech sa páči. Môžem, Vlado Pančík, Rozhlas, spomínali ste už nejaké zmeny v kádri a samozrejme návraty z hosťovania a podobne, čiže skúsme to viac menej rozmeniť nádrobne, čo sa týka mien a aké mená by ste radi priviedli, respektíve aké posty. Ak samozrejme sa dotiahnu tie veci aj spomínané pánom primátorom, lebo to samozrejme o mnohom. Áno, tak niektorým hráčom končili alebo končia posledným dňom mesiaci profesionálne zmluvy. Samozrejme, tá situácia sa vyhrotila tak, ako sa vyhrotila príchodom alebo garancií, určitých garancií. Zvažujú to aj oni, či budú pokračovať, či nebudú pokračovať. Majú popri tom rozrobené nejaké veci v zahraničí alebo v druhých kluboch. Je to štádium riešenia a nerad by som vyťahoval tieto veci, konkrétne mená, ale čo sa mi podarilo stiahnuť, zapojil sa do prípravy a do tréningového procesu aj prípravných zápasov. Je tam Matúš Paukner, je tam Majo Kolmokov, Kotora, Pampitov, Košút, je tam spústa, nesmiem to zvládne, aby som nikomu neublížil, zase to bude v novinách, ale ja mám dole to napísané všetko z voleja. Poviem. Plus naši odchovanci, ktorí prišli z 19-ky, ktorých som chcel vidieť, hráči B mužstva. Chcem dať šancu, hovorím všetkým, buď priamo v tých prípravných zápasoch, nie, tá príprava nie je dlhá, tých zápasov nie je veľa, ale formou nejakej riadenej, modelovanej hry. Chcem dostať takýto reálny obraz o jej úrovni. Ale ja hovorím, niektorí majú zdravotné problémy, niektorí hráči sú tu bez zmluv, ale sú tu, dostali šancu. V telefonickom rozhovore som s ďalšíma troma, ktorí sa mi vyjadrá začiatku budúceho týždňa, nakoľko oni sú tiež viazaní hosťovaním v materských kluboch. Ale sú to všetko bývalí naši hráči, ktorí prešli mládežníckymi kategóriami Nitry. Nech sa páči, ďalšia otázka. Sú medzi tými oslovenými nejakí skúsenejší hráči, alebo veľa mladých? Keď my to vyrovnáme, reakčný tým, máme toľko rokov, že to akurát takto, tak sú tam, áno, sú. Ale nechcem, zbytočne to nechcem dať, pokiaľ to nie je to, ale ktorí chodíte na tréningy, ktorí vidíte zápas, ktorý si dneska boli, tak si robíte obraz okolo toho zatiaľ. Ale hovorím,
nič zatiaľ som, ja som zatiaľ som nikomu nič negarantoval. Nech sa páči, máte tu možnosť reštartu. Niektorí odišli za takých okolností, akí odišli, niektorým sa nedarilo, niektorým prospelo to hosťovanie. Ja im ponúkam, alebo my im tu ponúkame ďalšiu štartu, nejakú šancu reštartu. Nech sa páči. Ďalšia otázka. Je tam možnosť aj predĺženia spolupráce s niektorými hráčmi, ktorí boli na hosťovaní? Nie. U nás? V predchádzajúcej sezóne. Uh-huh. Myslím, tí, čo pomohli nemalou mierou, aj keď sa vypadli mená ako... Nie. Nie. Ešte raz, ja sa viac zamerám, primátor to povedal aj viceprimátor tu na... A hlavne na tých našich odchovancov. Tým samozrejme chcem povedať, že jeden, dvaja hráči máme problémy, poviem na rovinu, teraz máme problémy tam hlavne v defenzíve, málo obrancov máme, nejakých piatich tam máme, aj to sú dvaja, sú ešte otázni, nie sú celkom doliečení, tam ma sa asi tlačí najviac topanka, kdežto dajme tomu strede pola, máme tam prebytok tých hráčov. Chceli by sme, alebo ja by som osobne chcel, budem aj apelovať aj na vedenie, aj na týchto, zachovať aj to bebnostvo. Nakoľko tá nitrianská liaheň, či chce niekto, alebo nechce, stále tu je, stále profituje tých hráčov a bolo by, myslím si, na škodu veci, keď by to bečko zaniklo. Ale to treba, musíme to hovorím poriešiť, musíme to triezvo riešiť. Čiže ak som správne pochopil aj ten kontext slov obidvoch, nie tá cesta späť do prvej ligy nemusí byť okamžitá, môže to byť aj beh na dlhšiu trať, ale skôr taký ozdravný proces. Súhlas. Ja sa budem snažiť stabilizovať, po poroku budeme múdrejší. Ja som aj tým hráčom povedal, sú mladí, áno, ale majú možnosť tu na prinavrátiť. Je to také nekliče, také kliče, každý to hovorí, áno, chcem priniesť divákov, chcem toto, ale nech sa páči, majú, prečo by sa mali motať v úvodzovkách teraz po hornom, dolnom, vyšnom, nižnom, keď vyšli odtiaľ, to majú tú možnosť, nech sa páči. Nech ukážu, že stále na to majú. Ďalšia otázka, Milan. Brankár Senecký, odchovanec, aj tu trénuje na Slovensku? Zatiaľ nie, trénuje s nami, trénujú tu viacerí, ktorí sú naši bývali a zatiaľ nie. Ďalšia otázka, nech sa páči. Na pána Lipa. Michal, poznáme sa už dlhé roky. Trénerský chlebička je veľmi ťažký a najmä sa hovorí, že doma nikto nie je prorokom. Kedy táto vlastne zlomilo, aby si sa musel do tejto vody, pak to tam najviac zlomilo, a či si prichystaný aj na tzv. Nitrianskeho fanúšika. Palinko, trefná otázka, jasné, ale povedal som to tu na obidvaja, ty sedia tu po mojej pravici, po mojej lavici nakoniec. Tie vízie, ja nebudem sa opakovať, ako to ma oslovili. Samozrejme, keby som povedal, že sa bojím, tak to nie je obojenie. Ja viem, aký je nitranský divák, ale taký divák bol v Petržalke, taký bol na Slovane, kde nás doteraz sú nejaké tam problémy. Ale to je tlak je všade. Tá trenerská robota, ja hovorím, všade rovnaká. Či to robíte v prvej líge, či to robíte v druhej líge, aj v národnom týme, len rozdiel je tam, v akom prostredí to robíte, s akým hradským materiálom a akých podmienkach to robíte. Ale tá robota, ja nevidím, že by bola inačšia. Ja som o to aj tým hráčom povedal. Ja chcem zachovať to, ako to bolo, keď boli v lige, keď prišli sem a je na nich, ako sa toho chopia. Mám tu garancie, dostal som tie garancie, ja to chcem využiť. Ja sa na tú robotu teším. Ja sa hráčom ponúkal aj s mojim začným tímom. My robíme servis pre nich, len bude na nich, ako sa to chopia. I keď je tam spústa mladých hráčov. Niektorí hrali za B musto, ktoré vypadlo z tej našej štvrtej ligy, niektorí hrali ešte nižšie súťaže. Čiže ten nitranský divák je náročný, ale nie je a hlúpy. Asi takto som to myslel. Ďalšia otázka, nech sa páči. Ja by som na pána Štefeka asi, že teda s pánom Ondruškom sa ide klub rozlúčiť, alebo sa rozlúčil, že či na jeho miesto bude niekto iný, prípadne či sa ešte iné zmeny budú diať vo vedení. Nevylučujem aj ďalšie zmeny v manažmente futbalového klubu, ale musím povedať, že sme sa korektne dohodli na ukončení spolupráce. On sa vyjadril Ivanovi ďakujem. Samozrejme, že zrejme túto funkciu bude musieť niekto vykonávať, či to bude spojením funkcií generál manažera so športným riaditeľom, ale to už bude otázka aj ktorá bude teda riešená po príchode nového akcionára. Takže nechceme všetko takéto riešenia robiť my pred jeho vstupom, pretože on tiež by mať určite nejakú myšlienku a zrejme v hode mesto, klub a nový akcionár bude aj tento post vyriešený. Alebo aj teda všetky iné posty. Takže na to vezmeme takto. Ďalšia otázka, nech sa páči. Nie. Pokiaľ nie, ďakujem predstaviteľom mesta, vedeniu mesta,
vedeniu klubu. Vám za účasť. Prajem vám pekný deň.